Svätá sestra Faustína s dôverou dieťaťa verne nasledovala svoju matku Máriu. Podobne ako pannu Máriu, aj ju charakterizovala pokora, láska k Bohu a blížnym, milosrdenstvo, ale predovšetkým postoj dôvery k Bohu. Snažila sa o to tým viac, že jej to prikázala Panna Mária. Dcéra moja, vrelo ti odporúčam, aby si verne plnila všetky Božie priania, lebo to je najmilšie jeho svätým očiam. Tieto slová sú adresované aj každému z nás, pretože všetci sme Máriine deti a od každého z nás naša nebeská Matka očakáva postoj dôvery k Bohu, čiže aby sme plnili jeho vôľu aj vo chvíľach šťastia, aj v čase utrpenia. Svätá Faustína, dôverujúca dcéra Matky milosrdenstva, oroduj za nás.